môžem konať len tak, ako by konal každý čestný muž. Vysvetlite nám situáciu. Ten, čo vyhrá, povie, ako bude. Vždy tak bolo. Je mi veľmi ľúto. Videl som to ty ničemný, keď si sa prišiel k nej ospravedlniť. Si je milenec. Rád by som tomu veril. U každého iného. Obrazy sú ako živé bytosti. Ako ženy. Netreba ich často ukazovať, ak si majú zachovať svoje čaro a hodnotu. Milí diváci, dovolte, aby som medzi nami privítal osobnosť divadelníctva a veľkú legendu hereckú pána Ladislava Chudíka. Lacko, vítaj. Ďakujem pekne. Ja som veľmi rád, že sa stretávame pred kamerami Slovenskej televízie, aby sme si zaspomínali na bratislavské pondelky. A dovolím si tvrdiť, že slávne bratislavské pondelky, pretože dodnes, pokiaľ ideme do Čiech hrať, povedzme, so Slovenským národným divadlom, tak sa bratia Česi pýtajú, kde sú tie vaše pondelky. Tak si sa pamätám, že v Prahe, keď som filmoval, tak som sa dozvedel u pána, čo je v hoteli, že má zamestnancov, ktorí hovoria, že neberú pondelné... Ako pracovnú zmenu v pondelok, pracovnú zmenu, áno. Lebo on mi potom povedal, to viete, pán Chudík, on pondelky ani nechce pracovať, lebo chce vidieť slovenský televízny film. Babráci! Zatýkate sa navzájom. Buriči vám unikajú pomedzi prsty. Ak to hneď nenapravíš, pôjdeš naspäť na galeje. A tento raz už natrvalo. A čo ťa to napadlo pchať nos do toho únosu? A keď už? Nestačilo ti, dievča? Bolo ti treba ešte jeden únos? A keď už? Ako ste sa mohli dať premôcť od dvoch nedochôčat? A nechať sa spoznať? Robíte mi to schválne, aby sa mi taký Salvator mohol vysmiať do ksichtu. Ale ja vám ukážem! Ja vám ukážem. Dnes večer si bez akéhokoľvek materiálneho podkladu pošpinil moju rodinnú čas. Nemáš nejaký rešpekt voči svojmu vlastnému otcovi. Prosím. Čo je to? Dva šarlotinné listy Zilberbrandovi. Ale tu je podpísaná Mignon. Pasujem ťa na rytiera bez bázni a hany. Pasujem ťa na rytiera bez bázni a hany. Pasujem ťa na rytiera bez bázni a hany. Predsa si len formalista. A čo mám robiť? 300 ročia som na svete, 300 ročia sa učím. Za našich čias sa to nazývalo obradom. Môj meč ležal na ramenách Jordana Bruna, Leonarda da Vinci, Louisa Pasteura i Paganiniho. Všetci až do smrti pociťovali jeho ťarchu. Nič nedokázali od života vziať, ústavične len rozdávali. A všetci odhaľovali ľuďom neznáme. No, tak veď my sme mali celoštátne renomé. Napokon áno. Bratislavská televízia každý pondelok celoštátne vysielala. Áno, to je tak, že ja som toho svedkom. Ja to môžem potvrdiť ešte, kým umriem teda, lebo už som ďaleko s tými rokmi. Za to budem aj takto troška tľapkať s tými perami, pretože ma to nepočúva. Tak... Mali sme tam veľký úspech a môžem povedať, že to bol aj taký priamy kontakt, keď som bol, povedzme, v autobuse, alebo som sedel v električke, alebo tak, tak sa tam na mňa obrátili a ľudia sa pochválili, že ma videli tam. Povedal som svoje posledné slovo. Dovolte otázku. Vy nechcete... Alebo nemôžete. Ak vám smiem radiť, bola by to vynikajúca príležitosť, ako dokázať silu
firmy Jan Budenbrock. Urobíte dobre, vážený pane. Ak starostlivosť a vážnosť môjho podniku prenecháte mne samému. Aby som preukázal svoju solventnosť, nepotrebujem vyhadzovať peniaze do najbližšej mláky. Počujte. Jo. Nie ste vy ten... študent, čo si ho kedysi Kristína chcela vziať? Ste to vy. Tak vy nie ste z Národného výboru. Tak čo mi tu hráte komédiu? Na čo ste prišli? Vidíte, sám neviem. Človek za vše nevie, prečo sa vracia na miesta, kde kedysi prežil kus šťastia. Mal si nejakého svojho dvorného režiséra, ja neviem, kamaráta, s ktorým si, ja neviem, pracoval rád. Ty si vlastne spolupracoval s mnohými. Asi je veľmi ťažké vybrať. No tak ja som bol žiakom Jozefa Buckého. Áno, áno. Na konzervatóriu. A on mi aj zostal tým, pretože on režíroval a ponúkal mi. Áno, áno. To iste aj pod dojmom, že však tomu chlapcovi som ho učil, tak ja musím ho aj pohnať na javisko. No tak, ako sa to prelínalo. Bol to Čech a pracoval v Slovenskom národnom divadle. Áno. Odovzdával plným svojím životom aj svojou schopnosťou, dispozíciou, talentom odovzdával Slovenskému národnému divadlu. Takže to bolo takto. Výborne som sa vyspal. Prial by som si, aby ste mohli povedať to isté. Váš starosta mi povedal, že budem bývať v Kaštieli. Som rád, že sa moji chlapci pomýlili. Tento Kaštiel je oveľa krajší. Konečné víťazstvo? Konečné víťazstvo, áno. Konečné víťazstvo nebude, lebo prehráme vojnu, a to tak, ako ešte nikdy nejaká krajina neprehrala. No len pokračujte, pokračujte, ďalej, ďalej. Ďalej? Našu krajinu rozdelia na drobné kúsky, nás vyženú na poľné cesty, z našich krásnych miest nezostane kameň na kameni, iba výchor bude hvízdať medzi ruinami. Ale nielen Hitler je na vine, my všetci sme na vine. Všetci, čo sme revali hurá, alebo držali hubu, keď napadol Čechov a Poliakov, Belgičanov a Francúzsko, Norsko a Rusko. Ani jediná ruka sa nezdvihla proti. A prečo? Lebo on je silný a my zbavený. Áno, my všetci sme vrahovia. Pán Fuchs! Je zaujímavé, vždy si bol svojský, osobitý a... Bola to úplne presná postava, ale bol si to ty. Musím ti povedať, že ako chlapec, vlastne dorastajúci už mládenec, videl som Kapitána Dabača, Bielikov film. Pre mňa to bol obrovský, obrovský zážitok. Tvoj prejav mal úžasný emocionálny prežitok. Ty si dokázal zverejniť pocit.
v tých minimalistických výrazových prostriedkoch. A bola tam, a to dávam a snímam klobúk, muzická vybavenosť, hlas a reč. Jedným slovom, keby som to povedal, tvoje výkony sú precízne. No, tak si mi to tak veľmi pekne povedal, že ma stislo teda pri srdci. Inak medzi nami hľad sa zavčasu stvrknúť. Pozajtra to Nemci likvidujú, nasadzujú 3 tankové brigády. Čo sa mračíš, Adam, si tu nechceš vylomiť krkovicu? Vladoch, maj rozum. Vždy som ťa hájil. Neblázni, nerob škandál. Nenuj ma k najhoršiemu. To neurobíš. Ty nedokážeš rovno vystreliť, na to si zbabelý. Ty budeš len štípať ako had. Ako had. Kým ti niekto túto hnusnú papuľu načisto nerozblátí. Fuj, že som sa o teba ruku zašpinil. Bielik o mne inak nehovoril ako o pánčati z Hronca, pretože toto pánča z Hronca v tomto filme, tu máme tú fotografiu, počkaj, to sú ten... To sú, neviem, či máme kapitána Dabača, ja som to vlastne... Ale nejde o Dabača, áno. Teraz ide o to, čo Bielik kedysi ma ako pripravil, áno, na to. Toto sú Demetrovci. No, Demetrovci. Áno, Demetrovci. Áno, áno, no, áno, áno. Toto pánča z Hronca v tomto filme som vyrábal šindle. Akorát áno, toto je dôkazom. Áno, áno, áno. Ja sekera. Som bol svedok, veď sme tam točili, no, spolu. Sekera. Filmovali spolu. A pozri sa, takto. A on ma nazval pánča z Hronca, no a potom ma obsadil, tak aj na kapitána Dabača. No, videl som samu taký ako herec, ktorý zahrá aj Dabača, ale aj toho Demetera. Nemali by ste šofe jednostať deti pripomínať, otec? Ženy vždy slzami kropili dlhé čakanie, lebo sa boja, že nevyčkajú. Ale Demetrovie nevesta musí. Dobrý večer, sváko. Maťo ešte nedošiel? Ako vravíš, nedošiel. Počuj, Vinco. Nerád vidím, keď sem chodíš za ním. Maťo je oficier. A ty máš jednostaj so žandármi, opletačky. Keď sme vlastne spomínali tých Demeterovcov, čo pre teba znamená, povedzme, príroda, rodisko? No tak... Máš pravdu. Hajný grúň nad Hroncom, 803 metre nad Hroncom. Pozadie sú nízke Tatry. A to je základ Rudohorie. No takže ja som odchovanec, áno, týchto hôr, od tých menších až po tie vyššie. No a až potom dodatočne dokonca aj okolo Vysokých Tatier, alebo vo Vysokých Tatrách, áno, som niečo nakrúcal. No potom som mal veľkú také poradie lekárske, napríklad chirurg Platón Krečet, áno, napríklad, Krečet, to bola áno, ako to, na... sa tiež, áno, to sa tiež bol v pondelok. A potom prešli zase tie ďalšie, no ako ide teda doktor Sova a také, áno, tieto postavy. No takže títo, tak od Dabača cez tohto môjho Demetera až k tým lekárom to išlo. No takže to, čo si ty povedal na začiatku, tak mi to tak vychádza, že ja som si skutočne to vážil. Keď urobiť postavu tak, aby bola zretelná, áno, áno, a pritom nenahrávala alebo nevyberala také veci, ktoré do tej postavy nepatria.
Nadýchnite sa, vydýchnite. Nedýchať. Dýchajte. Všimnite si tú slezinu. Je zväčšená. A prečo? Krvný obraz je normálny. Môžete sa obliecť. A histologický nález? Uzlina je pozitívna. Mohol by to byť lymfom. Nemám rád protekčné deti. Ani ja. A nerád robím so ženami. Čas výnimka. Pozrite na rytmus tej rozvonenej hrudi. Kto je to knieža? Neviete? Neviete. Grófka či kňahňa? Diana v rozkvete? Venuša maškará? Lebo sa môže stať, že táto istá dáma už zajtra z večera k vám príde, prosím, sama. V nijakom prípade vám nestane sa škoda. Lermontovová maškaráda. Týmito inscenáciami, týmito predlohami tá slovenská televízia vtedy dosť zdvíhala laťku. Lermontov, to je verš. Je to veršovaná dráma, veršovaná tragédia. Je tam nesmierne dôležitá práca so slovom. Napokon hrať vo veršovanej hre a hrať verš je asi veľký rozdiel ako recitovať. Pamätáš si, ako prebiehala príprava? Tam musela byť asi už príprava od vôbec samotného dramatického textu, prekladu, vôbec čítacie skúšky, asi pravdepodobne. Áno. Bolo to tak? No, pre mňa to až také ťažké nebolo, pretože mám v sebe pravdepodobne dispozíciu pre vyslovenie verša. Áno, to áno, mám, áno. To mám... To je danosť, áno. Od detstva, áno. Alebo dané, mám to ponúknuté. Už tak, ja som to tak akože využíval. Potom je potom ale najhoršie, keď by sa to ako veršom rytmizovalo, a vyzeralo by to ako, veľmi ako smiešne. Ako recitácia, áno, že musí to veľmi byť smiešne. Ľudská situácia. No, ale hovorí sa o tom, že je to vyššia úroveň toho typu dikcie, že odovzdáva tú drámu tak, aby tam bolo dostatočne mocné takéto človečenstvo. Na dôkaz, že som bol proti tej zábave a že mám nerád tie spôsoby krvavé, ja s dvorom prítomnosť svojmu odmietam. Cudcom do narias. Vy budete mu sám. Bedlite čestne a chrabro nech zápasia. A po súboji mi privedte víťaza. Cena je tá istá, nech je ním ten či ten. Víťaza osobne k Chyméne zavediem a sľub jej vernosti buď jeho odmena. Ach, tvrdým ortieľom, sir, sputnávate ma. Šomreš, no nešomre ľúbiaca tvoja horu. Ak vyhrá Rodrigo, bude ti vhod môj súd. Na ten by zhundrala. Už ten svoj odpor zlom. Vec, ten, kto zvíťazí, bude ti manželom. My veľmi apelujeme najmä na škole, na mladých adeptov herectva, že vlastne je nesmierne dôležitá javisková reč. Dnes sa doba zrýchľuje. A ja sa pamätám, že už keď mňa učil William Záborský, tak hovoril, viete, zrýchľujete. Vy ste boli asi pravdepodobne škola, ktorá si veľmi zakladala na slove a na práci so slovom. To je krásne, že spomínaš toho Záborského. Áno. To bol teda môj kamarát, hoci bol aj ako profesor tiež. Práve, že učil javiskovú reč. No, tak sme sa tak skamarátili. No, boli sme aj krajanmi, to je Banskobystrice, čiže tam stredné Slovensko. No a ja som zažil s ním veľmi pekné
zážitky, lenže on mal isté obdobie, kde veľmi rád sa díval do vínového pohára. Do vínového pohára. Ale bolo to neuveriteľné. Ale ja som tuto v Bratislave v takej izbytke som býval a ja som ho raz, ja neviem, prečo bol on v takej situácii, že som musel som si ho akože privolať k sebe. Čiže ja som bol pánu profesorovi potom akoby ten, ktorý ho tam živí. On nebol ešte ženatý, pripravoval sa na ženbu a takisto nemal byt. Takže ja som bol taký gavalier, no a to chcem pripísať, je to zo žartu, ale je to v tom určité gesto, že bolo to také kamarátstvo, že som to jednoducho spravil. Zobral som si svoje kufríky a odišiel som a začalo to slávnosť toho sobáša a potom on mal svoje deti a býval hore tam nad Bratislavou. No, to bola obdobie, keď on sa istým spôsobom tak nejako skultivoval. A prečo nehráš? Vôbec nehráš, Kazarín. Á, už sa len dívam. Zbabilosť. No a ty? Ženatý, bohatý, vážny bárin. Zabúdaš starých priateľov? Máš pravdu. Nejako sa spomedzi vás strácam. Práca ťa vazní? Nie. Skôr láska. Kdeže práca? Á, so ženou po báloch? Nie. Hráš? Už nie som z tých. Samý neznámy. Poznáte lorda Mewvilla? No, toho, čo sa mal oženiť s tou malou Dembiou? Dobre ste povedali, čo sa mal. Myslel si, že sa dnes ožení. Preto si dal opraviť dom. Všetko má nové. Kone, koče, úvery aj veriteľov. Ale snúbenie sa oneskorila. Poslali po ňu a ona... Klietka prázdna. Ubohé dieťa. Ste ju chceli vydať proti jej vôli. Chuderka. Bývala iba 500 krokov od tem, že? Ak ste sa do nej hodili. Lacko, tu nám mám fotografiu. To je inscenácia, alebo vlastne asi to bol televízny film. Jakubovský a plukovník. To bolo z roku 1985. Hral si tam zaujímavú postavu vlastne, ktorá sa rozhoduje odísť z vlasti. Čo pre teba znamená vôbec vlasť Slovensko? Ty si napokon, ak môžem položiť takú osobnú otázku, ty si vlastne v 68. roku, keď nás obsadili spojenecké vojska Varšavské zmluvy, ty si odišiel do Viedne. Pokiaľ viem, išli za tebou tvoji poslucháči, zrejme si mal na nich dobrý vplyv a našťastie ťa presvedčili, aby si sa vrátil. Je to taká... To je dramatická aj tragická udalosť, lebo urobil som to pod istým takým nástojčivým spôsobom mojej bývalej ženy Heleny, ktorá má istým spôsobom tak ako vyhodila z normy jednoducho. Takže ja som to prijal ako niečo, čo je intuícia ženy. Áno, áno. Niečo pozná viac ako chlap, tak ja som na tom nasadil a vymyslel som si také, že zobrali sme matky, jednu, druhú, jej matka, moja mama, no a odišli sme do Viedne. No, bolo to teda veľká teda odvaha. No, lenže vyvíjalo sa to tam v podstate veľmi priaznivo, keby som tam chcel zostať sám, áno. Pretože vo Folkstadt divadle to nám
jednoducho som mohol hrať a už zo začiatku. Mohol by si tam ako fungovať, on ako herec. Oni ako ma chceli herec. Tam áno. Dokonca angažovať. Ale to najskôr odišli naše mami, jej mama, moja mama. A potom, neskôršie, keď sa to tak stabilizovalo aj vo vnútri, tak prišli moji poslucháči. No tak to bola dojemná situácia, ktorá hlboko pohla nielen vo mne, v srdci, rozume, alebo ako, ale dokonca aj tej mojej manželke. A tie dve mami už boli preč. Tie boli prvé, ktoré vlastne ťahali ten neviditeľný domov. Áno. Ale my sme sa jednoznačne rozhodli, že odchádzame, vraciame sa domov. A bola v tom skutočne aj tá snaha tých mladých ľudí, ktorí nás, aspoň mňa do srdca, ma to pichalo, slzy som mal, lúčil som sa s nimi. Bolo to nádherné, pretože tam nechávali krásne spomienky, ešte aj ulice pomaľovali takto, ako tuto vidíš, tieto biele čiary, tak tam boli tie, že príďte, nech, vráťte sa takto. Našťastie tak pre slovenské divadelníctvo si sa vrátil. Ja som si nemohol dovoliť taký pánsky ťah, že by som sa vedome odvrátil od rodiny, strihol. Áno, strihol. Áno, áno. Nie. To absolútne chápem. Vrátil som sa tam, kde som žil. Vedel som, že môžem z toho dostať len trest. Dokonca som si myslel, že to bude ešte horšie, že ma nemusí ani prijať a tak ďalej. Kto vie, či sa Hitler nevrhne najprv na Anglicko, miesto na Paríž. Moja nebo a mama hovorievala, nech sa čokoľvek v živote stane, vždy sú dve možnosti. Aké dve možnosti? Alebo prídu Nemci do Paríža, alebo sa vrhnú na Anglicko. Ak neprídu do Paríža, tak to by mohlo byť dobré. Ak prídu do Paríža, tak sú znova dve možnosti. Alebo obsadia celé Francúzsko, alebo len jeho časť. Ak obsadia len jeho časť, tak to by nebolo najhoršie. Ak obsadia celé Francúzsko, zase sú dve možnosti. Salamu. Nech sa páči. Poďte. Neviem, koľko možností v živote je stvoje. Ale pre muža, pre ozajstného muža ostáva vždy len jedna jediná možnosť. Lacko, ja ti chcem poďakovať, že si si dal a urobil čas na nás, pretože si naozaj pamätník histórie slovenskej televízie. Ja ti želám veľa zdravia, hlavne sily a energie a som rád, že sme sa stretli. No ďakujem. Ja som rád, že ste ma prizvali, poctili ste ma. Takže je to dobré a budem rád ešte, kým žijem, kde tu aj pomôcť. Dobre?